budete učiť o jedlách, ktoré sú dobré a ktoré nie sú dobré. We've got a paper handout. Máme pre vás jeden taký poznámkový papier. Listed at the top a whole bunch of food groups. A na vrchu tohto zoznamu sú vlastne rôzne druhy skupín jedál. The first food group is fruits. A prvá skupina jedál je ovocie. Next group is vegetables. Ďalšia je zelenina. Then grains. Potom sú tam obilniny. Then beet, nuts. Potom sú tam strukoviny a beans. Potom sú tam strukoviny. Okay. Then milk. Potom je tam mlieko. Eggs. Sú tam vajíčka. And meat. A je tam ešte mäso. Now, which do you think is the best fruit? Takže čo si myslíte, ktoré jedlo je najlepšie? Nuts. Well, let's... Orechy. Nuts. Strukoviny a orechy. Beans and nuts. Okay. That's a good guess. Good guess. Čiže to dobrý odhad. Now, let's go through and see which foods lower the risk of cancer. Takže poďme sa pozrieť, ktoré jedlá znižujú riziko rakoviny. Then we'll take heart disease. Potom si zoberieme na lúžku srdcové ochorenia. And we'll take diabetes. Potom budeme rozprávať o cukrovke. We'll take obesity. Obezite. And we'll go through a lot of things and see which foods are the best. A prejdeme mnohé ďalšie ochorenia a pozrieme sa, že ktoré jedlá sú tie najlepšie. Now let's look at cancer. Takže začneme s rakovinou. Remember, there are only 4 cancers that make up half of all the cancer. Pamätáte si, že sú 4 druhy rakovín, ktoré tvoria polovicu všetkých rakovín. Lung cancer. Je to rakovina plúc. 80% due to smoking. 80% takýchto rakovín je z The dôvodu fajčenia. major Slovakian problem. A to je najväčší slovenský problém. I talked to maybe 90 nursing students. Dneska rozprával študentom na zdravotníckej škole vo Zvolene. Today, and I talked with the principal. A potom rozprával sa s riaditeľom. I said, I forgot to ask how many smoked. A povedal riaditeľom, som sa spýtať, koľko z nich fajčia. He says it's about 40%. A on povedal, že asi 40%. And most of them were women. A väčšina z nich boli ženy. Now that's too bad. To je veľmi zlé. He said the more educated people they are, the less smoking, but for the middle class and below, it's increasing. A hovoril, že vzdelanejší ľudia majú menší výskyt fajčenia, menej fajčia, ale tá stredná vrstva a nižšia nám sa práve zvyšuje. But even smokers, ale aj fajčiari, as well as non-smokers, takisto ako aj nefajčiari, if they eat more fruits and vegetables, they have less chance of lung cancer. Keď jedia viacej ovocia a zeleniny, tak majú menšie riziko na srdcovú na rakovinu plúc. People don't know that. A ľudia to vôbec nevedia. The second common cancer is colon cancer. Druhý typ rakoviny je rakovina konečníka. Then there's prostate cancer and breast cancer. A potom je to rakovina prostaty a rakovina prsníka. Those are the 4 cancers that make up half of all cancer. A to je asi polovica všetkých rakovín medzi ľuďmi. Now, in the United States, the lung cancer has gone down because our smoking has gone down nicely. V Spojených štátoch veľmi pekne ide rakovina plúc veľmi dole, teda pekne dole, lebo aj množstvo fajčiarov klesá. But those who use the most fruits and vegetables, even if they smoke, have less lung cancer. Ale tí, ktorí používajú viacej ovocia a zeleniny, hoci fajčia, majú menší výskyt rakoviny. And 20% of the lung cancer is not due to smoking, it's other thing. A 20% rakovín plúc nie je spôsobená vplyvom fajčenia. So it's very important for those people to have more fruits and vegetables. Takže je veľmi dôležité práve pre týchto ľudí mať väčšiu spotrebu ovocia a zeleniny. Now let's divide up the groups into those who have the 25% who eat the most fruits and vegetables.
Takže rozdielme si ľudí, 25% tých, čo jedia veľa ovocia a zeleniny, and compare their risk of cancer to those 25% who eat the least fruits and vegetables. Porovnajme ich so skupinou ľudí, 25% ľudí, ktorí majú rakovinu a jedia veľmi malé množstvo zeleniny. Those who eat the most have only half as much cancer as those who eat the least. Tí, ktorí jedávajú veľa ovocia a zeleniny, majú až o polovicu menší výskyt rakoviny ako oproti tým, ktorí málo jedia, veľmi málo. So you see why they're recommending that everybody eat more fruits and vegetables. Takže vidíte, že prečo sa odporúča jesť veľa ovocia a zeleniny. Now what about the grains? Čo tak napríklad obiloviny? And when we say grains, we mean whole grains. A keď hovoríme o obilinách, myslíme tým celozrnné obiliny. We mean whole wheat bread, not white bread. Myslíme tým celozrnnú múku, nie bielu múku. Because we need the fiber. Pretože my potrebujeme vlákninu. The fiber reduces the risk of colon cancer. Vláknina redukuje riziko rakoviny hrubého čreva. Alright, now the next group, beans. Takže ďalšie jedlo sú strukoviny. Beans are very good in fiber. You mean beans like legumes? Legumes. Takže strukoviny majú veľké množstvo vlákniny. 1 cup has 15 grams. Cooked cup. Takže jedna šálka varených strukovín má až 50 gramov vlákniny. Fiber. Yeah. And the recommendation is that everybody get at least 25 grams. Odporúčanie je, aby každý získal minimálne 25 gramov vlákniny every day. The average American eats only 10 to 15 grams of fiber. Priemerný Američan jedáva 10 až 15 gramov every day. Now, what foods don't have any fiber? Takže ktoré jedlo nemá žiadnu vlákninu? Meat? Je tam mäso? No fiber. Žiadna vláknina. Okay. Milk? Mlieko? No fiber. Žiadna vláknina. Eggs? Vajíčka? No fiber. Žiadna vláknina. Butter? Margarine? No fiber. Maslo alebo margarín? Oil? Žiadna vláknina. Olej? Sugar? Cukor? No fiber. Žiadna vláknina. So where's the fiber come from? Takže z čoho vlastne pochádza tá vláknina? Fruits and vegetables. Ovocia a zelenina. Whole grains. Celozrnné obilniny. Nuts. Seeds. Orechy, semená. Okay. That's what we need more of. Takže to potrebujeme jedávať viacej. The beans are good in reducing not only colon cancer but prostate cancer. Strukoviny nielenže znižujú rakovinu hrubého čreva, ale aj rakovinu prostaty. How about nuts? Čo tak napríklad orechy? Have you heard of the Brazil nut? Počuli ste už o brazilských orechoch? Big nut? Také veľké orechy, dlhé. Those Brazil nuts have selenium in them. Práve tieto orechy obsahujú selenium. They did studies with people and found out selenium reduced the risk of prostate cancer. Robili štúdiu na ľuďoch a zistili, že práve to selenium v orechu znižuje riziko rakoviny prostaty. The amount of selenium they gave to the people to lower the risk was 200 milligrams. To množstvo, ktoré dávali ľuďom, aby znižili to riziko, bolo 200 mg. Each almond nut has 100 milligrams. How much? No, but each Brazil nut has 100 milligrams. So it takes two. Každý brazilský orech, jeden brazilský orech má 100 mg. Takže stačia 2 orechy. So there's even an advantage in nuts in lowering cancer risk. Takže je tu veľká výhoda orechov, ktoré znižujú rakovinu prostaty. Now, what about milk? Čo tak napríklad mlieko? Because of the calcium in milk, Pretože vápnik v mlieku it increases a little bit of prostate cancer risk. maličko zvyšuje riziko rakoviny prostaty. But because of the calcium in the milk, it lowers colon cancer risk. Ale pretože to isté kalcium v mlieku znižuje to riziko rakoviny hrubého čreva. It also lowers esophageal cancer risk.
Taktiež to znižuje takže znižuje to aj riziko pažeráka, rakoviny pažeráka. Now what about eggs? Čo tak napríklad vajíčka? Eggs have cholesterol. Vajíčka majú cholesterol. Eggs increase the risk of colon cancer. Vajíčka zvyšujú riziko rakoviny hrubého čreva. And it increases the ovary cancer in women. Dokonca aj zvyšuje riziko rakoviny u žien a rakoviny vaječníkov. In direct proportion to the amount of cholesterol. V priamej úmere s množstvom cholesterolu. Now what about meat? Čo tak napríklad mäso? Meat increases the risk of many cancers. Mäso zvyšuje riziko mnohých rakovín. Especially intestinal cancer, colon cancer. Zvlášť rakoviny vnútornosti a hrubého čreva. Now the World Cancer Research Fund in London. Svetová výskumná organizácia rakoviny v Londýne. They have recommended. Majú odporúčanie. Nobody eat processed meat. Nikto by nemal jesť spracované mäso. Because it causes lots of intestinal cancer. Pretože to spôsobuje množstvo rakovín vnútornosti. Now what's processed meat? Ale čo je to spracované mäso? Meat that's salted. Mäso, ktoré je solené. Or maybe it's meat that has added chemicals like sodium nitrate. Alebo je to mäso, do ktorých sú pridávané chemikálie, ako napríklad nitricóny. Maybe it's smoked. Môže byť aj udené mäso. But that's mostly ham and bacon. Bacon, slanina. Mostly. Väčšinou je to slanina. Except salami, by the way, is bad too. A samozrejme, že salama je zlá. I was surprised how many people eat salami in Slovakia. Bol som prekvapený, koľko množstvo ľudí jedá salámu na Slovensku. I asked the students in grade school. Pýtal som sa študentov grade school. How many of you ate salami last week? Pýtal sa študentov v škole. Every hand goes up. Koľko z vás jedáva salámu jedlo salámu tento týždeň? So I changed the question. A tak som zmenil otázku. How many of you ate salami yesterday? Koľko z vás jedli salámu včera? 2/3 of the hands go up. 2/3 zdvihli ruku. The World Cancer Research Fund says if you eat these processed meats, stop and don't ever start again. Svetová výskumná organizácia pre rakoviny v Londýne má tvrdenie, že ak jedávate spracované mäso, mali by ste to zastaviť a nejedávať už viacej. Now what about the red meats? Čo tak napríklad červené mäso? Now besides ham and pork, this now comes to lamb and sheep. Takže okrem goat, sheep. Takže okrem hovedziny a okrem jahňaciny tam patrí aj, teda okrem hovedziny a bravčoviny tam patrí aj jahňacina a taktiež mäso od oviec, od kozy. So they recommend, if you like it, you can eat 500 grams a week only. 500 grams. Takže odporúčajú, že ak máte radi, mali by ste to jedávať maximálne 500 gramov za týždeň. 500 gramov za týždeň. But they say the community, the village as a whole should have no more than 300 grams per person. Ale taktiež tvrdia, že ako priemere celá komunita by nemali jedávať viac ako 300 gramov za týždeň. Well, how do they let you, if you like it, eat more, and the average should be lower? How's that work? Čo to znamená? Že tí, ktorí to majú radi, majú jesť 500 gramov a v priemere komunita by mali jesť 300 gramov. They think there's enough intelligent people who don't eat any to bring the average down. Myslia si, že je dostatočné množstvo inteligentných ľudí, ktorí vôbec nedávajú toto mäso a tým pádom znížia priemernú spotrebu. The best of the meats are the white meats. To najlepšie mäso je biele mäso, fish, chicken and turkey. Ryba, sliepka alebo oriak. But the latest study that Dr. Fraser did, ale najnovšia štúdia, posledná štúdia, ktorú robil doktor Fraser,
It causes much intestinal cancer as the red meats. White meat. The white meat causes this much. Že zdá sa, že práve aj to biele mäso spôsobuje obdobne rakovinu hrubého čreva ako červené mäso. So the meat is a little problem. Takže mäso je taký malý problém. Now, let's look at heart attacks. Poďme sa pozrieť na srdcové infarkty. What foods reduce the risk of heart attacks? Ktoré jedlo zredukuje riziko infarktu? There's quite a few of them that do that. Niekoľko jedál to dokáže. Those who eat the most fruits and vegetables have lower risk. Tí, ktorí jedávajú veľa ovocia a zeleniny, majú znížené riziko. There's a lot of reasons why. A je veľa dôvodov prečo. One is they have more potassium. A jeden z nich je, že tieto potraviny obsahujú veľa draslíka. Potassium counteracts the bad effect of sodium. Ten draslík vlastne pôsobí ako opačným efektom ako sodík. We should have twice as much potassium in our diet as we have sodium. V našej strave by sme mali mať dvakrát viacej draslíka ako sodíka. But in the United States we have twice as much sodium as we have potassium. Ale v Spojených štátoch, v našej strave Spojených štátov máme opačne dvakrát viacej sodíka ako draslíka. By the way, when you peel a potato, you lose a lot of potassium. Mimochodom, ak pošupete zemiaky, tak stratíte veľké množstvo draslíka. When you make potato chips, you add a lot of sodium. Takže ak vydávate čipsy zo zemiakov, pridávate tam hrozne veľké množstvo solíka tým pádom. If you take rats, you can feed them lots of potassium. Ak zoberiete napríklad potkany a budete ich krmiť množstvom draslíka, and then no amount of salt is going to damage them. They can eat a lot of salt and it won't hurt them. A môžu jedávať aj obrovské množstvo soli a potom to neublíži. We need more potassium. Takže my potrebujeme viacej draslíka. And that's why the recommendation is to eat more fruits and vegetables. A preto odporúčanie je jedzte viacej ovocia a zeleniny. Now, what about grains? Čo tak napríklad obilniny? Particularly oats. Napríklad ovoz. Oats are special. Ovoz je špeciálny. You have two kinds of bad cholesterol. Máte dva rôzne druhy zlého cholesterolu. This LDL cholesterol, bad cholesterol. LDL cholesterol. There's two kinds. There's the light buoyant type, large, light buoyant. It floats. Takže je tam LDL cholesterol, ktorý je ľahký. And if you have too much in the blood, you have twice the risk of a heart attack. Ak ho máte v krvi, tak máte dvojnásobne väčšie riziko srdcového infarktu. But if you have too much of the small, dense type, small, dense LDL particle. Okay, the first one is the light one. Light, buoyant, large. The large size. It's a large LDL particle. Okay. But it only doubles your risk. Okay. But the small, dense type, like the diabetic has, 7 times the risk of a heart attack. Okay, takže ešte raz zopakujem. Ten prvý cholesterol, ktorý je zlý, je vlastne veľký cholesterol v zmysle ako, že má väčšiu štruktúru. Ten je dvakrát spôsobuje dvojnásobne väčšie riziko, ale ten druhý cholesterol, ktorý je tiež zlý, je menej hustý a ten spôsobuje až 7-násobné väčšie riziko srdcového infarktu. Now, oats are special. Takže ovoz je špeciálny. They selectively remove the small, dense type, the worst kind. Ovoz selektívne sťahuje práve ten zlý, málo hustý cholesterol. Now, we used to measure, how big these LDL particles were in your bloodstream. Takže we used to want to find out how much was the low kind and light kind and how much was the small bit. Okay, takže chceli vedieť, aký je ten veľký, ten ľahší a veľký, a chceli vedieť, aké množstvo je toho malého
don't do that anymore. Ale teraz to už nerobíme. Because we know by what your triglyceride level is. Pretože chceme vedieť, aká je hladina triglyceridov vo vašej krvi. Now you go in and ask a doctor, what is my cholesterol? What's my triglyceride? Môžete sa spýtať doktora, aký je môj cholesterol, koľko mám triglyceridov. He said, you're okay. Don't worry. You're okay. Ste v poriadku. You say you want to know the number. A vy poviete, ale vy chcete vidieť číslo. Triglyceride should be below 1.7 millimeter. Takže triglyceridy by mali byť 1,7, 1.7. menej ako 1,7 ml na mol. Millimole, that's right. Millimol, ja. Millimole. But if you are 1.6, ale ak máte 1,6, we know that 90% of the LDL particles are the bad kind, the small, dense type. Vieme, že 90, keď máte len 1,6 triglyceridov, tak 90% z cholesterolu, ktorý máte, je práve ten zlý, ktorý je nízkohustý alebo malohustý cholesterol. But if you get your triglycerides down to 0.6, 0.8, ak idete s vyšším, ak máte triglyceridy väčšie, 1,6 až 1,8, then 90% of the LDL particles are the light buoyant type, the less dangerous type. Tak potom 98% toho cholesterolu, ktorý máte, je práve ten ľahší a väčšiu štruktúru cholesterolu. So when your doctor says you're okay, you say you want to know what the number is. Takže ak vám povie, že doktor, že je to v poriadku, tak pýtajte sa na číslo. Even if 1.6 is normal, but it's the wrong kind of LDL particles. Čiže keď máte ten normál 1,6, tak ale máte zlé čiastočky, teda máte veľa čiastočiek toho zlého. And those quick oats help to get rid of the worst. A práve ovus pomáha odstraňovať práve ten zlý cholesterol. The soluble fiber types rozpustná vláknina are the ones that help to lower heart attack risk the best. Rozpustná vláknina je práve tá, ktorá najviac pomáha znižovať riziko infarktu. That's buckwheat. Takže to je napríklad pohánka, Barley. jačmeň. Oats. Je to tam ovoz potom. Apple. Jablka. Now, the insoluble fiber nerozpustná vláknina is good for lowering colon cancer risk. je veľmi dobré na znižovanie rakoviny hrubého čreva. But the soluble fiber is better at lowering heart attack. Ale rozpustná vláknina je zase dobrá na redukciu infarktu. Okay. Now, what about the beans? Čo tak napríklad strukoviny? The beans are excellent at lowering heart attack risk. Strukoviny sú veľmi dobré na znižovanie infarktu. And of course, the beans lower the prostate cancer risk. A samozrejme, že strukoviny znižujú aj riziko rakoviny hrubého čreva. Soybean has a big advantage. A soja má veľkú výhodu. All the beans lower the bad cholesterol, LDL cholesterol. Všetky strukoviny znižujú LDL cholesterol. But in the process, they lower the good one too, the HDL. Ale v tom procese taktiež znižujú aj ten dobrý cholesterol, HDL, HDL cholesterol. Except for soybean. Okrem soje. Soybeans lower the bad kind without lowering the good kind. Práve soja znižuje práve tých zlých, teda zlý cholesterol a neznižuje ten dobrý cholesterol. The soybean has advantage. Takže tá soja má výhodu v tomto prípade. Let's see, after the beans, what do we have next? Nuts. Yes. Takže popri strukovinách máme tam ešte orechy. You should know, if you eat a handful of nuts every day, mali by ste vedieť, že keď denne zjete záhrst orechov, you lower your risk of heart attack greatly. Významne znižíte riziko na infarkt. What about peanuts? Čo tak napríklad arašidy. Čo tak napríklad arašidy? That's really a bean. Je to v podstate strukovina. If you put peanut butter on your toast every morning for breakfast, ak každé ráno dáte na svoj toastový chleba arašidové maslo, you lower your heart attack rate greatly. Výrazne znižíte riziko infarktu. Okay. So the beans and the nuts are very good.
Takže strukoviny a orechy sú veľmi dobré. Now, the best nut to lower the cholesterol is walnut. Ten najlepší orech, ktorý znižuje cholesterol, je vlašský orech. The next best is almond. A hneď vedľa za ním sú mandle. But they're all good except coconut. A v podstate sú všetky dobré, okrem kokosu. Okay. Now, what about milk? Čo tak napríklad mlieko? It's the fat in the milk that's the problem. Je to tuch mlieku, ktorý je problematický. So the recommendation is if you use milk, use low-fat or non-fat milk. Takže odporúčanie je, ak užívate mlieko, pijete mlieko, mali by ste piť nízkotučne alebo bez tuku. Mlieko bez tuku. That is if you're older than 2 years. Ale len keď ste starší ako 2 roky. Under 2 years, they say you could have full-fat milk. Ak máte do 2 rokov, môžete mať plnotučné mlieko. But older than 2 years, you should have only low-fat or non-fat milk. Nad 2 roky by ste mali mať nízkotučne alebo bez tuku. Now, it's the oxidized cholesterol that's the bad kind. Je to oxidovaný cholesterol, ktorý je vlastne zlý cholesterol. That's the kind you get from the food you eat. To je vlastne druh cholesterolu, ktorý získate z tohto jedla. Your body makes pure cholesterol. Vaše telo dokáže vyrábať čistý cholesterol. We make as much in our body every day as people get, the average person gets from the food he eats. Naše telo vyprodukuje asi toľko cholesterolu, koľko priemerný človek získa z jedla. But the kind your body makes doesn't cause much problem. Ale ten cholesterol, ktorý vytvorí vaše telo, nespôsobuje problémy. It's the oxidized cholesterol that causes the problem. Je to oxidovaný cholesterol, ktorý spôsobuje problémy. You feed monkeys pure cholesterol. Ak budete krmiť opice čistým cholesterolom, and they don't get atherosclerosis. Nezískajú žiadnu arteriosklerózu z poratenia cievy. You have to feed them the oxidized kind. Ale ak ich začnete krmiť oxidovaným cholesterolom, dostanú. If you like to drink milk, Takže ak máte radi, ak radi pijete mlieko, you don't want the oxidized cholesterol. A nechcete oxidovaný cholesterol, nechcete získať oxidovaný cholesterol. So you go out to the barn, you get under the cow before the milk's exposed to the air and you get it straight, not oxidized. Takže môžete zájsť najlepšie do stodoly a láhnuť si pod kravu, získať to mlieko, piť to mlieko, dokiaľ nezoxiduje na vzduchu. Okay. So milk, if you're going to use it, it should be not much fat in it. Takže ak chcete používať mlieko, nemalo by tam byť veľa tuku. Now, the next thing is the eggs. A ďalšia vec sú vajíčka. Eggs are the single highest source in the United States of cholesterol in the diet. Vajíčka je jeden z najväčších zdrojov cholesterolu vo výžive. It's in the yolk. A je práve v žltku. So if you're going to eat eggs, just eat the white. Throw out the yolk. Takže ak chcete jedávať vajíčka, jedávajte len bielko a žltko nepoužívajte. Give the yolk to the dogs. Dajte žltko psíkom. They claim it makes a nice fur coat. Tvrdia, že budú mať veľmi peknú srst. Okay. And the cholesterol. Cholesterol. Remember I mentioned it increases the colon cancer and the ovary cancer. A spomínate si, ako som hovoril, že cholesterol zvyšuje riziko hrubého čreva, rakoviny hrubého čreva a rakoviny vajčníkov. Now, what about meat and heart attack risk? Čo tak napríklad mäso a riziko infarktu? Here's a group of men, 40 years of age. Bola skupina ľudí, 40-ročných. These eat meat. Jedni jedli mäso. These are vegetarian. Tí druhí boli vegetariáni. These men who eat meat have 4 times as many heart attacks as the vegetarians. Muži, ktorí boli pojedači mäsa, mali 4-krát väčšie riziko infarktov. So the foods that are best for Takže you jedlo, ktoré je najlepšie pre vás, and lowering heart attack risk are those on the left-hand side. a znižuje riziko srdcovo-cievnych ochorín, teda infarktu, sú práve na pravej strane toho, na ľavej strane toho zoznamu. It's the animal products that cause the problem. Sú to práve živočíšne produkty, ktoré spôsobujú problémy. Now what about diabetes? Next global A čo problem. tak napríklad cukrovka, ďalší problém. We have a world epidemic of diabetes.
v súčasnosti máme svetovú epidémiu cukrovky. And that's partly because we have a world epidemic of overweight. A je to čiastočne preto, lebo máme svetovú epidémiu nadváhy. Diabetes, type 2 diabetes is a preventable disease. You don't have to have it. A cukrovka druhého typu je preventívna choroba, vy nemusíte získať. That's something you choose if you want. Je to niečo, čo sa rozhodnete získať, ak chcete. It's 75% of weight problem. 75% je to problém hmotnosti, Overweight. nadváhy. Okay. The second problem is lack of exercise. A druhý problém je nedostatok pohybu. If people exercise every day and kept their weight down, we would have no diabetes. Ak by ľudia dostatočne sa hýbali, boli aktívni a udržiavali by si váhu, nemali by sme žiadnu cukrovku. Now, a woman who has diabetes A žena, ktorá má cukrovku, has about 5 times the risk of a heart attack. má asi 5-krát násobne vyššie riziko srdcového infarktu. A man who has diabetes has 3 times the risk of a heart attack. Muži majú trojnásobne väčšie riziko, tí, ktorí majú Now, cukrovku. what foods increase diabetes risk? A ktoré jedlá zvyšujú riziko cukrovky? People who eat a lot of meat, milk, eggs, and cheese Hlavne tí, ktorí majú veľkú spotrebu mäsa, mlieka, vajec a syra, have 3.8 times greater chance of, on their death certificate, having diabetes. majú 3,8 krát väčšie pravdepodobnosť, že na úmrtnom liste sa objaví slovičko cukrovka. So that increases the risk. A to práve zvyšuje riziko cukrovky. But the people who eat the most fruits and vegetables and beans don't have so much diabetes. A tí, čo jedávajú viacej ovocia a zeleniny a strukovín, nemajú až také množstvo cukrovky. Now, the latest study from Harvard Tá najnovšia štúdia z Harvardu showed that orange juice increased the risk of diabetes. hovorí o tom, že práve pomarančový džús zvyšuje riziko cukrovky. But whole orange decreased the risk. Ale celý pomaranč práve znižuje riziko. And I think the difference is the fiber in the food. A myslím si, že dôvod preto je práve vláknina v tom jedle. So they've kind of expanded that to say, don't drink fruit juices, eat the whole fruit. Takže dá sa to tak nadstaviť, že v podstate odporúčanie je nejedzme čistú šťavu a celé ovocie. Now what's the next one we have? Was obesity. Takže čo máme ďalšie? Máme tam obezitu. That's a big problem in the United States. A to je veľký problém v Spojených štátoch. What foods are best to keep you from putting on weight? A ktoré jedlo je najlepšie, ktoré vám zabráni, aby ste nemali nadváhu? Foods that are low in fat. Je to ovocie, ktoré je nízke v tukoch. Meat is high in fat. Meso je vysokotučné, teda má väčšie množstvo tukov. That's why with milk we say eat it without the fat. Preto hovoríme o mlieku, že mali by sme ho pijavať nízkotučné. Obesity is a big problem. A obezita je problém. Now, what I've suggested to a lot of people A odporúčal som už mnohým ľuďom, is eat only twice a day. aby jedávali len 2-krát denne. You know, we eat too much. Viete, my jedávame veľmi veľa. We eat too fast. A veľmi rýchlo. You should take your hand off your fork between every bite. A mali by ste položiť vidličku na tanier ako prvý. You gotta slow yourself down somehow. Musíte sa nejako spomaliť. If you're eating too fast, try using chopsticks. Ak jedávate veľmi rýchlo, skúste použiť čínske paličky. If you still eat too fast, try with just one stick. Ak jedávate tak veľmi rýchlo, skúste jednu paličku. But you know, those big plates you have, Viete, tie veľké taniere, ktoré máte, you should give those away in small plates. mali by ste sa ich zbaviť a použiť menšie taniere. A little bit on a small plate looks like it's full. Malé množstvo na malom tanieri vyzerá ako plný tanier. We've got to learn to eat less. Mali by sme sa naučiť jedávať menej. But you could eat a lot of cabbage and you'll never get fat. Ale môžete dávať napríklad veľa kapusty a nikdy nebudete mať nadváhu. You could eat a whole basket full of cabbage and never get fat.
celý košík kapusty zjesť a nebudete nikdy tučný. Because it takes too many days to eat it. Pretože to trvá veľa dní, kým to zjete. It fills you up because of volume, but there's not many calories, you see. Naplní vás, pretože má veľký objem, ale nie je v tom veľa kalórií. But a little sliver of pie Ale malý kúsok koláčika would be like 4 heads of lettuce. znamená asi ako 4 hlavičky šalátu. You get a lot of calories in a small space. Takže máte hrozne veľa kalórií v malom mieste. And eating between meals. Alebo jedenie medzi jedlami. They learned how now to put more calories in the snack food. Much more than there used to be. Naučili sme sa, ako dostať do malých príležitostných takých snackov veľké množstvo kalórií. A croissant in the US Croissant v Spojených štátoch has 50% more calories than a croissant in London. Croissant v Spojených štátoch má až 50% viacej kalórií ako croissant v Londýne. Every restaurant advertises, we give more for the money, we give more. Každý robí reklamu, dáme vám viac za vaše peniaze. Dáme vám viac. You shouldn't have too wide a variety of a meal, you eat too much. Mali by ste mať rôznorodosť jedla, lebo inak budete jesť veľa. Mostly it's the desserts, Ale väčšinou sú to dezerty, the foods that are high in fat, ktoré sú vysokým obsahom tuku, like meat, ako napríklad mäso, that cause more weight. ktoré spôsobujú nadváhu. Those who use meat regularly have 2.5 times higher risk of being obese compared to the vegetarian. Tí, ktorí pravidelne jedávajú mäso, majú až 2,5 krát väčšiu šancu, že budú obezní v porovnaní s vegetariánmi. Okay, what about osteoporosis? Čo tak napríklad osteoporóza? That's another big problem. To je ďalší problém. Veľký problém. You have to get adequate vitamin D. Potrebujete dostať dostatočné množstvo vitamínu D. And in Slovakia, we do not get enough sunshine. A na Slovensku my nemáme dostatočne slnečného svitu. In the United States, everything north of New York City, they don't get enough sunshine. V Spojených štátoch všetko, čo je na sever od New Yorku, nemajú všetci, čo sú vyššie, severnejšie, nemajú dostatok slnečného svitu. A doctor in Washington, D.C. said 75% of his patients that he puts in the hospital have low vitamin D. Doktori v Spojených štátoch tvrdia, že 75% tých, ktorých dávajú na kontrolu krvi, tak majú nedostatok vitamínu D. If your blood vitamin D is low, you absorb only 10% of the calcium you eat. Máte nízku hladinu vitamínu D, spotrebujete za 10% spotrebovaného kalcia. But if it's normal, you will absorb 40%. Ale ak máte normálnu hladinu vitamínu D, spotrebujete 40%. So getting enough calcium is a big problem. Takže získať dostatočné množstvo kalcia je veľký problém. Being overweight is helpful. That's the only disease that overweight is useful for. Ale mať nadváhu je aj užitočná. Je to jediná choroba, ktorá môže byť aj užitočná. You women, if you're overweight, you make more hormones, female hormones. Ženy, ktoré majú nadváhu, vytvárajú viacej ženských hormónov, viacej estrogénu. That decreases the risk of osteoporosis. Ktorý práve znižuje riziko osteoporózy. I know no other advantage for being overweight. Žiadnu inú výhodu pre nadváhu nepoznám. Okay. Now there are people who want to be total vegetarians, no milk, egg or meat. Sú ľudia, ktorí sú totálni vegetariáni. They know they must get B12 supplement somewhere. Ktorí nedávajú ani mlieko, ani vajcia a vedia, že musia mať aj nejaký prísun vitamínu B12. But they don't know that they should also get calcium somewhere. Ale taktiež niekedy si neuvedomujú, že oni potrebujú taktiež aj vápnik. Milk has lots of calcium. Mlieko má veľké množstvo kalcia. If they don't use it, where are they going to get it? Oni ho nepoužívajú, tak kde ho môžu získať. Any substitute milk like soy milk, almond milk, they usually have added calcium back. Každá náhrada mlieka, ako napríklad soje mlieko alebo ovesné mlieko, ovsené mlieko, väčšinou má prídavok vápnika v sebe. They can get it by taking a substitute milk. Takže môžu ho získať, keď nahradia tým
poppy seeds. A taktiež my na Slovensku používame množstvo makových semiačok na maku. That has calcium. A to má v sebe kalcium. But I haven't seen many people eating half a kilo at one time. A niekde som veľa ľudí, ktorí zjedli kilo maku raz. So I don't think they're eating enough poppy seed to get much calcium. Takže si nemyslí, že jedávame dostatočné množstvo vápnika práve z semien. And even then, because of the fiber, it might take the calcium out of your intestinal tract, you don't absorb it. Takže aj napriek tomu, aj keď to získate, ten vápnik, tak väčšina z neho sa vlastne prejde tráviacím traktom a vypáli sa von. The spinach is good in calcium. Napríklad špenát je veľmi dobrý na vápnik, but it has oxalic acid with it. ale má v sebe aj kyselinu linolénu, Combines with the calcium. ktorá je kombinovaná s vápnikom. Makes an insoluble salt calcium oxalate, so the body can't use the calcium. Vytvorí nerozpustnú zlúčeninu, ktorú vlastne telo nespotrebuje. But Chinese cabbage, Ale čínska kapusta, bok choy, is very good. je veľmi dobrá. The calcium is well absorbed. Vápnik je veľmi dobre absorbovaný. Okay. Tofu, because of the lack of this acid in the cabbage. yeah, it doesn't have problems with the spinach. Yeah. Takže kvôli tomu, lebo neobsahuje práve tú látku, ktorú má špenát. So we have by exercise is the best preventive of osteoporosis. Tým najlepším liekom na prevenciu osteoporózy je cvičenie. Okay? We got to get exercise. Mali by sme cvičiť. All right. Other than that, where are we? Osteoporosis, spinal canal. The canal and spinal. Že máme tu ešte ochorenie nervového kanála. If women when they're pregnant don't get enough folic acid, the baby has a bigger chance of getting a neurological problem when it's born. Takže ženy, ktoré majú nedostatok kyseliny listovej, tak majú novonarodené deti, majú veľkú šancu, že budú mať neurologické problémy. So they recommend all pregnant women should get folic acid pills. Takže odporúčajú, aby tehotné ženy prijímali tabletky s kyselinou listovou. The problem is the woman needs that for the baby before she even knows she's pregnant. Problém je, že ženy to potrebujú predtým, ako sa vôbec dozvedia, že sú tehotné. So they decided in the United States to add that to the white flour. Spojené štáty sa napríklad rozhodli, že práve túto kyselinu listovú budú pridávať do bielej múky. So half of the required amount, recommended amount, you get if you're eating normal bread, things made with white flour. Takže vlastne polovičnú dávku môžu ženy získať, denú dávku môžu získať len tým, že jedávajú bielý chlieb. That has decreased by 50% the number of newborns that have neurological problems. Si o 50% to znížilo problém nervového ochorenia u novonarodených detí. Now, what is this last one here? It's a poisoning, food poisoning. Oh, food poisoning. Meat is a problem. Meso je problém. When you butcher goes through the intestines with his knife. Ak usmrtíte, teda zabijete zviera prostredníctvom noža do mikrokosti, He scatters salmonella all over the meat. salmonella sa vlastne rozplynie na celom tom mese, ktoré vlastne z toho vyrába. That's why if you use meat, you need to cook it well. Preto keď používate meso, mali by ste ho dostatočne variť. Okay. Now, if you don't cook it well, you have more apt to have salmonella. Pretože ak ho nedostatočne pripravíte teplotne, tak môžete mať zvyšky. But if you cook it well, it increases breast cancer in women. Lenže ak ho veľmi dobre varíte, tak zvyšuje to naopak riziko rakoviny prsníka u žien. It forms hexosamines, chemicals.
vytvoruje tzv. Chemikáliu, hexansamin. And so the women of a certain genetic type, 8 times higher risk of breast cancer. A ženy určitého genetického typu majú až 8-násobne väčšie riziko rakoviny prsníka. Now, Chinese women who smoke Napríklad čínske ženy, ktoré fajčia, get more lung cancer than Chinese men who smoke. majú väčšie riziko rakoviny plúc ako muži, ktorí fajčia čínsky. They think it's because they're in the kitchen cooking the meat and the smoke has hexosamine and they're breathing in the smoke. A myslím si, že dôvod je práve ten, že ženy doma varia a tie produkty z toho pečenia vlastne hexosamin, ktorý je vo vzduchu, oni dýchajú. I was in Nigeria or in Ghana a few weeks ago. Bol niekoľko týždňov, pred niekoľkými týždňami bol v Ghane. And I remember that lady on the 3rd row. A pamätám si tú pani, ktorá bola v 3. rade. She said, povedala, you said we should cook meat well. Povedala, že ty si povedal, že máme dobre variť to jedlo, to meso. But now you say if you cook it well, you have more breast cancer. A teraz nám hovorí, že keď budeme ho dobre pripravovať, dobre variť, tak budeme mať rakovinu prsníka. So what are you to do? Takže čo máme robiť? I said that's easy. Je to veľmi jednoduché, povedal som. Don't eat it. Nejedzte to. But meat really does have a problem. Scientifically, we've got problems. Ale skutočne, ako vedecky vieme, že s mesom je problém. All right, now, what about physical fitness? What foods are the best for physical fitness? Čo tak napríklad fyzická zdatnosť alebo výdrž, to je možné? Fyzická zdatnosť. Aké jedlo potrebujeme na to, aby sme to high carbohydrate diet puts more muscle glycogen in there, gives you longer endurance. Vysoko sacharidové jedlo vám vlastne prinesie dostatočné množstvo muscle glycogen, sugar, stored in the muscle. Takže vám prinesie vlastne dostatočné množstvo cukru, ktoré potrebujú svaly. There's a doctor in Sweden. Sú doktori v Švédsku. He put people on bicycles. Je doktor v Švédsku. They were stationary. Posadil pacientov na bicykel. But he had them go real fast as long as they could. A povedal im, aby išli čo najrýchlejšie a čo najdlhšie, ako môžu. He fed them a diet high in meat for a week. Týždeň ich krmil stravou, kde bolo veľké množstvo mesa. Check how long they could go. A kontroloval, ako rýchlo, ako dlho budú šlapať na bicykel. It was average of a number of bicycles. There was a whole group of them that averaged how long they were. Bola to celá skupina ľudí, ktorí vlastne sa podielali na tom výskume. But when they fed them a high carbohydrate diet, Keď ich postavil, keď im dal dietu, ktorá bola s vysokým množstvom práve sacharidov, they went almost 3 times as long. Boli schopní až 3-krát viacej prejsť práve. All runners know before the marathon for a week they should be vegetarians. Takže všetci cyklisti vedia, alebo všetci bežci pred maratónom vedia, že 3 týždne alebo týždne pred maratónom by sa mali byť vegetariáni. You see, we have carbohydrate, protein, and fat. Takže pamätáme, že máme tu sacharidy, máme tu proteíny a máme tu tuky. We don't need much fat, we don't need much protein. Veľa tukov nepotrebujeme, Most of what we need is carbohydrate. A to, čo najviac potrebujeme, sú práve sacharidy. Now, does meat have any carbohydrate? Má meso nejaké sacharidy? Zero. Nula. Zero amount. You need the vegetarian type of foods that are high in carbohydrate. Potrebujete práve vegetariánsku stravu, aby ste mali veľké množstvo sacharidov. The only problem with carbohydrate is if you get refined carbohydrate like sugar, that's no good. Jediný problém s sacharidmi je práve ten, ak máte rafinované sacharidy, ako je cukor, ktorý je problém. But unrefined carbohydrate is good. Ale nerafinované sacharidy sú v poriadku. I have to speak in Poland next month to start a marathon race. Na budúci mesiac budem v Polsku mať reč pred začiatkom maratónu. I'm supposed to talk about the advantages of exercise. A
mám rozprávať na tému výhody cvičenia. But the thing that they have to worry about most is the amount of water. Ale problém, o ktorý sa oni musia obávať, je množstvo vody. They've been getting too much water in the marathons. Počas maratónu totiž to prijímajú veľké množstvo vody. That dilutes the blood. Ktoré vlastne zrieďuje krv. So the sodium level in the blood goes down. Čo vlastne množstvo sodíka v krvi sa znižuje. We call it hyponatremia. Voláme to tzv. Sodium. Too low sodium. Veľmi malé množstvo sodíka v krvi. Hyposodium. In a recent Boston Marathon, v poslednom bostonskom maratóne 13% of the runners had that problem. 13% bežcov mal práve tento problém. It makes your brain swell. Váš mozog opukne. And people are dying from it. A niektorí ľudia z toho môžu aj zomrieť. So now they're giving less water. Don't have as many places along the line to pass the people water. Takže teraz regulujú množstvo tých miest, kde sa môže podávať voda počas maratónu. Now water is important. We need water. Takže voda je dôležitá, potrebujeme vodu. And that's the only group of people that you have to be careful with. A toto maratónci sú jediná skupina ľudí, ktorí by si na to mali dávať pozor. But the other day I had a friend of mine who worked with me in the health department many years ago. Pred mnohými rokmi na oddelení zdravia she said her blood level of sodium was low. Moja priateľka hovorila, že jej množstvo sodíka v jej krvi je veľmi nízke. She asked, how can I get more salt? Because it makes my sodium higher. Tak sa pýtala, ako môžem viacej zjesť soli, aby ten sodík mi... Your eating of sodium doesn't change the blood level. Problém je, že žiadne množstvo soli vám nezvýši množstvo sodíka v krvi. I explained to her all the reasons I could think of why the blood sodium level would be low. Vysvetlil som jej všetky možné dôvody, prečo môže mať nízku hladinu sodíka v krvi. I explained about too much water. A vysvetlil som aj o veľkom množstve vody, príjmaní veľkom množstva vody. She wrote back, she said, I try to get enough water, I drink 10 cups every day. Myslím si, že mám dostatočné množstvo príjmania vody, ja dostatočne pijem množstvo, asi 10 čajov denne. But then I get a lot of tea and coffee besides. Ale okrem toho ešte pijavala veľa množstva čaju, kávy. She cut down on her fluids and her sodium level. Ale keď znižila príjem tých tekutín, tak hladina sodíka ešte podobala. Now, what about the cost? What about the cost of food, which gives us most vitamins and minerals for the dollar? Tak čo tak napríklad cena jedla? Ktoré z jedál vám dajú najviac vitamínov a minerálov za euro? The potatoes and grains give you the most nutrition for the dollar. Zemiaky a obilniny vám dajú najefektívnejšie využitie euro. Next comes beans and your greens. Potom tam nasledujú strukoviny a šaláty, šaláty a listová zelenina. And the poorest buy for the dollar is sugar. A ten najhorší spotrebovaný dolár alebo euro je vlastne cukor. But next to sugar is meat and fish being very poor by. Ale hneď vedľa neho sú práve ryby a mäso. It doesn't mean there's not some good nutrition in the meat. To neznamená, že nie je nejaká dobrá výživová hodnota v mese. But it means the cost is very high. A to znamená, že cena je veľmi vysoká. Because the animals are poor converters of calories. Pretože zvieratá sú veľmi zlí transformátori kalórií. See, if you have an acre of land for growing wheat, ak napríklad máte jeden hektár na rast obilovín, you can get 800,000 calories of wheat. Môžete získať 800 kalórií zo pšenice. But you put it through an animal and you eat the animal or you drink the milk or eat the egg, you only get 200
200,000 calories. You said 800,000 and 2,000. You get only 1/4 as much fat if it goes to the animal. Takže okrem číslovky, ale v podstate v pomere je to 1:4. Ak zjete, ak získate kalórie priamo zo pšenice, alebo priamo zo zviera, z mlieka, tak z tých živočíšnych produktov získate vlastne len 1/4 tých kalórií. So this is one reason why the animal products are more costly. Takže to je jeden z hlavných dôvodov, prečo sú živočíšne produkty tak cenovo nákladné. Now, do you have any questions you'd like that? Máte nejaké otázky, ktoré by ste sa chceli spýtať? I didn't cover everything, but quite a bit. Všetko som nepokryl, čo som chcel, ale dostatočne. But in general, the foods on the one side are very good for us, and the animal products less good. Ale vo všeobecnosti potraviny, ktoré sú na tej ľavej strane, sú lepšie, a čím idete viacej napravo, je to menej lepšie. We're running out of ground to grow food. V súčasnosti nám dochádza pôda, na ktorej sa dá dopestovať jedlo. We're running out of water to grow food. Dochádza nám dokonca aj množstvo vody, aby sme mohli pestovať plodiny. It takes more water to grow the animal food than it does vegetables. Vyžaduje to väčšie množstvo vody chovať zvieratá ako plodiny, rastliny. We're running out of energy to grow the food. Dochádza nám aj energia na to, aby sme produkovali jedlo. As we get more and more people in the world, a čím nás bude viacej na tomto svete, everybody is going to have to be a vegetarian. Vyzerá to tak, že asi každý z nás bude musieť byť vegetarián. Because we can't afford to put the money into animals and lose so much of the food. Nebudeme si môcť dovoliť vrážať financie do zviera a strácať také veľké množstvo jedla. We'll have to use the land to grow food for people, not for animals. Budeme musieť využívať práve to množstvo zeme, aby sme krmili ľudí a nie zvieratá. So there's some interesting people who've done a lot of study on that work. Sú zaujímaví ľudia, ktorí už robili množstvo štúdií práve v tejto oblasti. They say we'll get so many people that we'll have to build another story to put people on top of each other. Že budeme si musieť postaviť ďalšie poschodie, aby sme mohli ľudí nastavať nad seba. Well, so far we don't have that many people as good. Takže ale zatiaľ koľko veľa ľudí nás nie je. But if everybody ate the meat like Americans do, ale ak by každý jedával mäso tak množstvo ako Američania jedajú, we could even now feed only 1/5 of the world's population. Aj v dnešnom čase môžeme nakrmiť iba 1/5 obyvateľstva. Any questions you have? Takže nejaké otázky? Máte nejaké otázky?